Poľovnícky rok 2011 nezačal pre mňa moc ružovo. Stará poľovnícka tradícia jarných vychádzok s neopísateľnou krásou večerov, keď vychádza prvá hviezda a utícha vtáčí spev, je nenávratne preč a zostáva len 50-ročná nostalgia z jarného toku slúk. Následné vychádzky do revíru sú spojené len na vykonávanie úloh v rámci práce pre daný rok. Preto som netrpezlivo očakával začiatok poľovníckej sezóny, ktorú považujem za jednu z najkrajších, a to je obdobie srnčej ruje. Srnčia ruja začala akosi rozpačito a vplyvom vrtkavosti počasia alebo iných prírodných činiteľov nedalo sa odhadnúť, či je v začiatku alebo v plnom prúde, prihliadajúc na nadmorskú výšku toho, ktorého revíru. I napriek týmto nie najlepším skutočnostiam rozhodol som sa, že idem skúšať poľovnícke šťastie. ...16. augusta aj so svojím vnukom Vraťkom, mojím osvedčeným sprievodcom, som vycestoval za priateľom Ondrom Trajom do prekrásnej a svojráznej dediny Rejdová, ktorá leží v údolí bokom od Dobšinej v lone Stolických vrchov. Podľa slov môjho priateľa, to srnci. U nás o nich nie je to veľký záujem, a tak s nádejou ulovenia dobrého srnca som sa vydal na večernú postriežku. Opisovať krásu miesta, kde sme spolu aj s Vraťkom sedeli, by bolo nosením dreva do lesa. Výsledok večernej postriežky bol taký, že okrem srny a dvoch srnčiat sme už ďalšiu žiadnu zver nevideli. S podobným výsledkom sa skončila aj ranná postriežka, na ktorej som sa snažil privábiť pomocou vábničky nejakého staršieho jedinca, ale bohužiaľ bez úspechu. I napriek tejto skutočnosti čas, ktorý som strávil s mojím priateľom Ondrom, zanechal vo mne pocit úprimného vzťahu človeka, poľovníka, bez nároku na revanš. Ešte v ten deň odpoludnia som sa presunul do môjho poľovníckeho združenia Slavošovce, kde som navštívil skutočného odborníka na srnču zvier, niekoľkonásobného účastníka a majstra Slovenska vo vábení srnčej zvery Mira Gajana, u ktorého som chcel nabrať rozumy a hlavne poznať jeho názor na priebeh srnčej ruje. Na moje veľké prekvapenie som sa dozvedel, že srnčia ruja vrcholí. Po krátkej porade som dal na jeho názor pri výbere večernej postriežky a vybral som sa do katastru obce Rochovce na bývalé polia, ktoré sú dnes zatrávnatené s miestnym názvom Pod Lašankou. Výber miesta nebol ideálny, lebo jediný môj kryt bol stĺp elektrického vedenia, ktorý bol umiestnený v miernej terénnej vlne a vďaka tomu som v teréne nebol druhý stĺp. Naproti mne v protisvahu bola vo vzdialenosti asi 150 metrov zarastená pastva kríkami a s rotundou lesného porastu. Podľa slov môjho priateľa, práve z tejto rotundy mal vychádzať, respektívne zdržiavať sa dobrý srnec. Výsledok večernej postriežky bol ten, že vo vzdialenosti asi 250 metrov vyšiel z pastvy srnec aj so srnou, a doslova sa hrali na jednom mieste a veškeré moje umelecké pokusy s vábničkou sa míňali účinku.
Po zotmení som ukončil večernú postriežku. Moje slová potvrdzujú zábery vraťkovej kamery. Čo teraz? No, Premej sa ty vôbec. Mladý srnček. Nemá vôbec vysadnúť. Ranná postriežka 18. augusta mala dramatickejší priebeh. Zvolil som si to isté stanovište a za úplnej tmy som netrpezlivo očakával, ako sa bude vyvíjať dnešné ráno. Po rozvidnení od štátnej cesty Ochtina Rochoce krížom po pastve smerom k lesnej časti beží srna a dve srnčatá a v zápäti za nimi srnec a srna. Z opačnej strany vychádza srnec a srna. Kusy, ktoré bežali od štátnej cesty, boli vyrušené pravdepodobne náhodným chodcom, ktorý smeroval do niektorej dediny na bicykli. Takto rovno v tráve, to je srnec. Od tohto stĺpa doprava. Vidie hore. To je srna. Takto rovno je srnec, takto. Pláče ich vyplašilo. To je presne, vidíš ho? Naproti nám, Raďko. Takto naproti nám. Nevidíš ho? V strede, asi tak v strede. Riťo je otočený. Kurva, ale čo ich vyplašilo? Uvedená zvera, ako je vidieť na záberoch kamery, stojí v protisvahu. Kto by bol povedal, že ten srnec srnku jen tam hore. Z rotundy na pravej strane vychádza mladá srna a smeruje k stojacemu srncovi v protisvahu. Vábením sa snažím o pohyb srnca, ale ten nereaguje. Díval sa na ňu. Je pomaličky, vidíš ho? Ide k nej. To ako obchádza.
Vidím sem. Víš? Čo je s tým opiskami? Kurva, ona ide za ním. Po nejakej chvíli srnec sa pohne smerom k srne a tá sa dá do šialeného behu, ktorý mi pripadá, ako keď je zver prenasledovaná predátorom. Zrejme táto srnka sa prvýkrát v živote stretla so srncom v ruji. Srnec prenasleduje srnu skoro až do dediny, ktorá je vzdialená asi 800 metrov. Ďalšie dva kusy srnčej zvery na moje vábenie vôbec nereagujú. Ceste, úplne ceste. Učiča ho prežené cez cestu. Ale je toto možné. Pri prenasledovaní srny srncom, ktorý bol odo mňa vo vzdialenosti asi 80 metrov, som zistil, že je to srnec s nápadne tmavým parožím a že sa jedná o výradový mladý kus. Po uplynutí asi 20 minút, ako vidíte na zábere, objavuje sa srnec a je to ten, čo hnal srnu. Neviem si vysvetliť, čo robí na opačnej strane odo mňa vľavo vo vzdialenosti asi 200 metrov. Moje vysvetlenie je asi také, že sa na to miesto dostal okľukou a vracal sa nie pastvou, ale lesom ponad ňu. To je ďalšia šanca pre mňa a začínam vábiť. Vábim dosť nervózne a nervozita sa stupňuje, nakoľko srnec dostatočne nereaguje. Kde je sever? Konečne sa dáva do pohybu a ja sa chystám k rane. Krátke zastavenie, rana a srnec padá v ohni.
kamere? Čo? No tak. To viacej doprava. Viacej doprava. Po ošetrení srnca som s prekvapením zistil, že som strieľal na vzdialenosť 165 krokov z mojej kozlice Ferlach kaliber 8x57 ER/16. Ako vidieť na zábere, nie je to profesionálna rana, ale i tak mám veľkú radosť z môjho prvého srnca v poľovníckom roku 2011. Asi ťažko treba nabiť, ale treba ho dať záraz. Vedel, že bude máme koleo to buchlo jak. Mrak? Čo? Mrak? No? Kde mám nožík? Kde mám nožík? Máme nožík. Práve dodýchal. Nie, ešte dýcha. Vysoko stojaný. Kde máš rúbsak? Máš polorúbsak? A na záver malá poznámka. Môj vnuk Vraťko mal taktiež veľkú radosť, že sa postriežka skončila, lebo mu bola strašná zima a tešil sa konečne na teplé raňajky so šálkou horúceho čaju. Lovu zdar.